Pôjdem do Žiliny a nájdem si robotu. Budem pánom. Legendárny príbeh o odvahe sedliackého chlapca. Svet je zlý! Si sedliaci! Necháš ich, čo ti spravili? Musíme ho nechať tu! Pre zbojníka! Nie som žiadny zbojník. Už ťa mám, Šangala! V trojdielnom historickom filme. Adam Šangala. V piatok večer na Dvojke.